táborom som veľmi spokojná. Michal si získal deti od prvého dňa. Veľmi sa mi páčilo, ako deti spolupracujú na hodinách. Myslím si, že sú veľmi spokojné. Ja ako rodič by som určite do tohto tábora svoje dieťa dala aj samé, tak môžem odporučiť každému. Volám sa Dominika, som na tábore Smolis Academy a najviac sa mi tu páči English for Fun.